Dobre, takže je tu druhá časť tých videí, kde vám ukážem všetkých mojich LPS. Teraz by som prešla na mojich obľúbených LPS. Je to takáto edícia malá. Ja totiž mám veľmi rada čípetky, tak tu ich mám ako v LPS. Počkať. Dobre, takže tu neviem, už možno poznáte, kto je Britney, Janet a Eleanor. A ku ním, čakajte, mám ešte nejaké veci, napríklad musím ich nájsť. Toto je Eleanorina hračka. Potom Janetina hračka. Potom toto sú Eleanorine oriešky. Do tohto sa dávajú tie oriešky, len musím nájsť na to taký orieškový kryt. Aha, tu je ten orieškový kryt. Takto sa to má zatvoriť. Len hrozne ťažko sa to zatvára a obzvlášť jednou rukou. Kašlem na to. Takto proste sa to zatvára. Potom tu ešte pre nich máme Britnin hrebeň. Taká. Janetin hrebeň a to postupne vám budem všetky tie veci ukazovať, takže dáme bokom. Lebo pozrite, ja tých LPS mám naozaj veľmi veľa. Ďalej prejdeme na domček. Tento môj domček takto a otvára sa takto, počkaj, tak. Dobre, teraz vám idem ukázať, aké to má rôzne funkcie. Tu na ešte takú šmykľavočku idem pripojiť. A toto sa môže hojdať. Toto môže chodiť hore-dole, to je vlastne taký výťah. Potom táto vecička, to je kolíska. Toto sa dá otvárať. Ale to moc nepoužívam, tieto dvere. Toto používam zase celkom dosť. Počkajte. Tu na zozadu sa teda takto otáčať, pozrite. Počkajte. Tu na. To je vlastne, tu funguje ako taká sprcha, že toto je vlastne ako keby spúšťadlo a potom sa to na takto točí. Teraz idem nájsť. Tak. Tu je tá šmykčka, ako keby na tomto odtiaľ sa chodí na skateboarde, ktorý vám tiež idem ukázať. On je tu, on má byť tu síce, takto ide. Tu je taká cestička na to urobená. Takto a tak, tam do výťahu niekde. Dajú sa na to pripevniť pečopáky, ktoré, to bolo súčasťou toho domčeku, ktoré tu majú presne takúto dierku. Nemá to každý pečopak, lebo ja som tých pečopakov zbierala už keď som bola veľmi malá a vtedy tam mávali ešte aj magnety, neviem či majú dneska. Takto.
Môj levík. Dobre, potom tu na ešte bolo takáto nejaká vec. To bolo zavesené takto. A na tom sa hojdali opičky. Tu je ten ďalší psík. Tak jeho som slúbila Lejke 7, ak budete, teda Lejka Bustíkovi. Tak. Takýto. Istý len, počkajte, pritočiť. OK. Tak, tu máme takéto nejaké zviera, neviem čo je to. Takýto zajačik, alebo neviem čo je to za zviera, tak zlaté je to. Potom tu sú rôzne oblečenia. Tu je jedna z tých bábink a ešte mám jednu. Takýto koníček. Ďalšia korytnačka a pavúk. A takáto holubička. A toto je ešte Britneyna hráčka z tých Cheapettes. A tu stoličky som si vytvorila lebo my keď dostaneme pizzu, keď dostanete, tak tam je vždycky takto, aby sa to neotlačilo. Tam je to v strede takto dané, aby sa neotlačila tá pizza, keď si ju objednáte na to ten kartón, aby sa neotlačila. Tak my si, keď si objednáme domov, tak toto vždycky odkladáme. A máme ich dosť veľa. A to sú vlastne stoličky pre LPS. Takže môžete vidieť, počkať, ako je to, keď si na to sadne LPS. Jaj. Máme práve, že takého nestabilného LPS. Takéhoto. Tak toto nejak vypadá. Je to veľmi zlaté. Aspoň sa dá robiť viac vecí aj s tými. Sa to takzvané recyklujú veci, aj keď že ich proste používame aj na niečo iné, než sa baví. Potom tu máme takúto vecičku, ku ktorému musím nájsť LPS. A tu je ona. To je z tej novej edície, toto sme dostali ako posledného. Sestrička ho dostala na Vianoce, ale povedala, že aj ja sa s ním môžem hrať, tak počkajte chvíľku. Tak. Musíme nasadiť tú čiapočku a to sa nasádza hrozne ťažko. Teraz, keď ju tam takto dáme, tak je to takto. Jaj, ja som si to blbo dala. Proste sem sa to dáva, sem. Tak, a to tak vystreluje nejak. Tak to vyzerá. Zlato. No a máme tu ešte ďalších veľa LPS. Toto je na toto. Je to taká ihrisková hojdačka. Takéto. Matička. Ďalší vtáčik, ktorému sestra otrháva hlavu. A to už má 5 rokov. Váška. Zajko. Tá opička, čo bola priložená k tomu domčeku. Dáva sa to takto. Ďalšia, posledná babika moja.
niekoho slnečné brilky. Matička a ďalšie veci. Takto môžete vidieť ešte veľa mojich LPS. A ja teraz ešte poviem, že tohoto by som ešte mohla dať tej mojej kamarátke, ktorej som chcela dať toho psíka v papučke. Tohoto by som jej ešte mohla dať. Tiež ako nový, a keď ho už mám dlhšie, ale s týmto som sa nehrávala nikdy. Má tu na magnet. To už z tej staršej edície, ale je zlatý. A tento takisto, tento je z tej novšej, ale je úplne ako nový, pretože máme dvoch a není vôbec poškodený proste. Tak dobre, už sa mi nechce všetkých LPS vám ukazovať, vy ich tu nemôžete vidieť, počkajte, mám zle nastavenú kameru. Tak. Však to spoznáte behom nejakých tých sérií, čo budem natáčať s tými LPS. Takže zatiaľ v ďalšom videu budeme tvoriť asi, buď vám ukážem, ako sa niečo kreslí, alebo budeme tvoriť také kamienky oblepené mušličkami. Napíšte do komentára, alebo si povyberajte, čo chcete, aby som vytvorila, alebo akú sériu, aby som natáčala. To mi proste všetko povedzte a zatiaľ čau!